Lucerka, або як її у коцури волають требіконіна, у výhodných rokoch, jak tot, може dať si 5 podpolní odkosy, co z jednoho boku dobre, bo zrodzi nadosť, ale z druhého boku cena balom Lucerky vec dosť nižša. Včera u Kocurských hotáre naša ekipa zňala kadry presovania i skladania balov na prikoči, skoro jak co by mohli zmoknúť. A tu je sol dipol, tak uz meni jak hektar, co še vari, hej. A teraz kjero je da 130-140 bali bude. Ali to dobre za štvarta trebikonina toho roku. Hej, tot rok bol dižďovný, tá uspela. Bol dižďovný rogi, trebikoniny je dosť, a teraz što to poje, neznáme ešte vše. V ostatku malo máme. Koljesar nema statku, maljem švinji da skeljovci, ta bali Lucerki predava i tot penjež mu pomali kapka calu žimu, bo mu penzija bar zmala. Prešlo sušného roku, jedna balaše predavala po 300-350, a toho roku on očekuje, že je cena bude kolo 200-250 dinara. Toho roku vám ešte ani jeden odkos nezmokol. A zmokol, ale môj otec daraz varil, že keď zmokneme zlepšie kravy jedza i už so tam ovci. Keď raz zmokne, a keď pomokne, keď bar stavec vše muši odruciť, lebo cože ja znam už co zozňa. Koljesar še nás dáva, že omešac toto poljo pokoši i pijati raz, bo v noci už spadnu diš, ta Lucerka ešte raz vyženje. Za september tiž najaveni diži, ta budze i urožaju, a ozda iš česca, že bi odkosi ne pomokli.